including our direct foundation, chapter 133, for the National Institute of Health, for the decision for the study of over 90. Výmera
oteplování spodné vody v kontextu teplných čerpadel zem, vzduch. Tých, které mají teplné čerpadla, které mají vrty. Že jako to působí na, na teplotu spodní vody. Ako, toto je veda, toto není, nevím, tie weby, které jsou... Ale to úplně tím, jak to je pravda, že jsem ten vrt neviděl, ale bylo pozná, že tam nějaký vrt je, že ich zročně. Preto sa od něho odrazia. Možno, že tam nie je, možno niečo budú do vrta, ale to nie je ani ropa, nie je to ani že púšťanie. Je to normálne zredenie, skrinka je taká telefónna búzka menšie, ktoré vlastne bude napojené na niečo, čo bude dávať reálne výsledky. Bude tam dva roky, dva a tak ďalej. Ja takisto mňa odhodujem mojim hostiem, ktorým šikovom a pýtam sa, čo tam bude, jak to bude kopať. To je to. My nemáme na výber, lebo to vzniká zo zákona, čiže by sa len bavilo o to, že to je veľmi rád, ja sa tak opýtam, že aké čítajú noviny a toto. Ďakujem pekne, že som na ulici. Najprv na to, že to všetko všetko
zajednice, nebo platná vlastná obrana na spolší velice strhně popisní nebo dovolné připojky a i těch zrušenstva, jejich udívání a prerazkování a strhké přeměnou nevěře stop. Zdejší vozidla by vyžívány opravdené a tím povedený osob na dokumenty jiného procesu, to si zprojektování, které je vážení rekonstrukci o modernizaci a prerazkování alebo na účely opravdu údržby kontroly této měny. Na vedenie, kde to spadná obecná obrana, ktorá vložená, ktorá vložená,
Pěkné zrovnání z publiku do letí, publice v komunice, herní kterou byla na dnešního bremena, město to už pak. Děkujeme pěkně, jsou nějaké pozměnující návrhy? Nie, budeme se nahlasovat, kdo je za to, že návrh schválení, tam prosím, vyjde ruku. Jedno hlasně, protože návrh je schválení. Zobrazíme budu. NDSK. Takže sa uspravil za začiatok. Takže sme si veľmi žiadosť o ustanovenie dohody o náhrade za obmedzenie vlastníckého práva od národné žiadosti spoločnosti a cieľa spoločnosť. Tu by som si žiadosti o stavby EFŠ pre šoferný odpad, ktoré je stavebný objekt, číslo 528.00 vodovodu, a ďalšieho značenia vnútro prírodného materiálu mimo zasadaného územia, ktoré je realizáciou na záťaži konverzii KNC 3301, 3301, 3301, 3301, 3301, takto čelom územie do výšľadí. Vyslali znalazky o odpustu číslo 9.23 sa určuje výška náhrady pre zákonné vecné terénu v sume
to by se to ne, to bylo to něco až po komisí a doma, protože... Je to do jistoty, aby náhodou nebylo, že se nepředstavovali při novou městu na zastupitelstvo. Jsem se to vytvěř pana Kača, pan Štelař nemá hlad, že to nebylo vůle. Nebylo vůle, dobré, ale to je však. Mně se páči do rozprávy. Ďakujem, končím rozpravu. Jo, tak nás to na proces. Ďakujem, pán Šajši, hlavy o potvrdenie delegovania členov rady školy na rady Matveja a to doktorka Monika Rulikova rady školy pri Matevskej škole do Vyšľavišta základnej škole do Vyšľaviš. Matevskej doktorka v rady školy pri základnej škole do Vyšľaviš. Vedno čo v rady školy pri základnej mladnej škole do Vyšľaviš. Ďakujem. Už to dnes skoro tak.
naplný obchodní veřejný služení, se to nepřímo, že je termínu na předkladání podmínky a to už jasně. Bolo to odsvetovne a odsvarané a riešené.
na výrišení evropských 200 nové, to je v podstatě aj naši školu, alebo ktorý sa to týka, ale čo je základom. Základom je to, že dnes sa toho môžeme, alebo teda sa trafíme s tej stranami jednak pre výkon národných projektov, kde je terénna sociálna práca v municipalite, vzhľadom na to, že súčasná kapacita funkčného centra priamo na Kompaxe ulici je nedostatočná, pretože je tam len jedna miestnosť pre komunitné centrum, to je tá materská škôlka, celé veľké príklady je vlastne vyhradené pre základnú školu, kde má klasickú a špeciálnu máme triedy ako tak. Ja máme predloženú, že to bude žiadom systémovne koordinátorov národných projektov, ktorí žiadajú jedno mesto, riešilo priestorové kapacity týchto priestorov. Zároveň naša sociálna odbornosť tiež žiada, aby sme riešili priestorové možnosti, pretože nemôžu sa vykonávať intervencie, práce s klientami, priamo vo svojich miestnych kapacity. Na druhej strane, dnes týchto terén sociálnych pracovníci sú čiastočne umiestnení aj v zdravotnom stredisku, ktoré prešlo rekonstrukciou, ktoré umožňuje a umožňuje využiť týchto priestorov pre sociálneho lekára. Ja som rád, že som to včera písal, včera mi to aj pán doktor potvrdil, že má eminentný, teda vlastne zaujímavé hraničiaci, tak veľmi toto, ale potrebuje samozrejme formality. Pán doktor Čorba je to kardiolog, ktorý vlastne si otvoril v našom meste všeobecnú ambulanciu s postupným rozvojom kardiologické ambulancie, lebo na to potrebuje si prečo obsolitné. Si špeciálne odbor, ktorý dotýkam, že sú len veľmi malý počet nemám kde inde, preto viem, že nemám toho stavu na tomu, sú tak veľa trošku aj rozhodne na tú tému na vyriešenie, nemáme kde inde ho umiestniť, len aj ale aj páči, že zdravotná kritická, pokiaľ nevyriešime uvoľnenie týchto priestorov. Je to taká veľká vec, ktorá prinesie najbližších ich rokov byť, aby to prišiel novýšie obecne, podotýka mladý lekár do 40 rokov, pretože nebavíme sa o lekárovi, ktorý na 30 sekúnd. V tejto súvislosti chcem povedať, že je to tak kľúčová palčivá téma, ktorá vyžaduje všestranné nejakým spôsobom riešenie a jedno na prezve na druhé. Jedno bez toho sa nedá proste žiaľ riešiť. Zároveň máme, vlastne riešime ešte s pani jednou detskou lekárkou, ktorá tiež chce priestor, ktorý by poznesol opätovne bytov úplne do iných úrovní, preto hovorím, že už rozmýšľam aj tých priestorov, že tej bytovky pripravím nejaký presun. U človek je trošku ináč, lebo chápe, že toto je tak kľúčové, aby tu lekári boli. Sám pán doktor povedal, že on keď tu príde a bude mať dobré podmienky, on tu 30 rokov dostane, nemá dôvod stále odchádzať. A toto je. Na druhej strane povedal, že má svojho kolegu ešte mladšieho, ktorý by vedel pokračovať asi pod jeho subjektom predzeť tú ambulanciu na všeobecného lekára. Takže to je taký obrovský. Čiže toto je jedna z veľkých kľúčových, na to potrebuje, čo uvoľní priestory, ktoré má zdravotné stredisko ako také. A teda z toho dôvodu musíme uvažovať, kde to vlastne budeme prečúvať. Takže máme žiadosti koordinátorov národných projektov pre trhovú sociálnu prácu, pre komunitné centrum, máme potenciálneho vyšmenie istého pána doktora, ktorý chce odchodiť ambulanciu zdravotnú stredisku. No a na to všetko máme v podstate jednak aj návrh, ktorý dá to naše základné školy, aby sme istým spôsobom eliminovali ten pohľad na jednak to, že dochádza ku impulzu, teda nie je všetko zi, ale následujú naše specializované modelo pána pracovnícko priamo posadie, čo nie je správne a veľmi dobre vidí, že toto je palčivá téma, ktorú majú povinnosť samozprávy riešiť. A teda na to, že vlastne máme už toho dôvodu, že vlastne požiadať do ekonomovanskej školy o riešenie priestorových kapacít na to, aby sa mohol rozvíjať tanečný odbor, do ktorého prijaviť odborný súbor, a do ktorého sa dneska vieme, že má viac osob, sme dnes tie čísla už boli viac povedaní, ten rovno na to, že vlastne boli vypravené priestory, že sa mohli tú školu na najvyššom poschodí staré škole, ktoré mali nejakú veľmi veľkú prvku, veľmi dobrú rozlohu, ale po rozhovore so všetkými súčasnými aktérmi, aj pre nejaké základné školy, sa javí najrozumnejší a najradikálnejší presun, aby do starých školy boli presunuté vlastne všetky triedy, ktoré sú normálne na kúpe, základné školy do najvyššieho poschodia, takto sú len priestory v komunitnom centre na to, aby sme mohli presunúť národné projekty a vlastne riešiť všetky potreby, ktoré sa týka sociálnych služieb pre našu komunitu,
Zároveň jsme potenciál aj šíjeného volného, ale menšího přeskolky, aj by zlošlo své potřeby maďarské školy, ale to je v komunitnom centre. Takto sa nám umožní priestor o zdravotnú stredisku pre príchod nového všeobecného lekára, ktorý ďalej bude mať špecializáciu ako kardiolog a na druhej strane takto dojde obsadeniu aj po odborných priestoroch a teda akurát dostanie nie bude možnosť uspokojiť potreby, ktoré má alebo ktoré potrebuje ten priestor zdravotnú škola alebo iným mestom. Voľnými nesúbujeme. Preto z tohto dôvodu, tak ako bolo pre dneska, dneska predkladané iný pre nás racionálny je možnosť na to, aby sme nejakým spôsobom vyklidili po všetkých potreby, je uvoľnenie priestorov, ktoré možno len nebudú na začiatku bývalo bariť pre potreby za zrovnosti školy, ale zároveň na to, že to hodnočenie u nás dnešným bývalo bariť spôsobí, po aj mojej úlohu riešiť tento problém tak, aby sme nebolo ani z dňa na deň, takže tu máme takýto aj prísil, aby tieto veci sa neudejú sa z dňa na deň, alebo v kontextu nejakých najbližších týždňov, ale je možné debatovať nejakých veci tak, aby bolo tieto prispôsobenie skôr do konca kalendárneho roka uvoľnené a keď dojde nejaké iné alebo iné skôršie dohode, a zároveň riešim verejný prístup, zároveň budete spravovali to, aby prešli za to bavy, ako to má zaujímavé, malo pre svoju výtadnú potrebu prístupy čajovne, ktoré sa uvoľňa tým, čo funkcia na Bratria, a podstate budete sa priestorí mesto ponúkať, ktorý už tiež o tom komentujú, si čo som obmedzujú svoju činnosť ako takú. To by sa v inom období ani takéto veci nedali, pretože neviem, to má úplne ešte širšie súvislosti, my sme tie horné priestory staré školy vkratali, kvôli tomu malo vyriu vyšli, vďaka tomu, že sa nám podarilo rekonštruovať bývalé priestory knižnice, kde dnes je plánované potom galerie, kde sú presunutí sprednutovia, kde je depozit, to, čo bolo hore na to schodí. To, keby komunitná nadácia neobmedzovala svoje aktivity, ale by došlo k tomu, takisto by sme nevedeli, čo je veľmi veľa, pretože tých procesov ako keby na to nadviazané, ktoré v tomto čase je možné vyriešiť a inom, asi o to ťažšie budú. Toľko krátky predstôl k tomu, ale keď sa ten môžem volať, ak sa mnohých faktorov dozoberá na návrhy predložené akurát ešte do samotného toho návrhu uznesenia budem doplňať konkrétne ičo a názor subjektu pána doktora, ktorý mi to ozemil a už má vlastne aj firmu, takže je to, už môžeme rozprávať o konkrétnych veciach. Čo sa týka pána doktora, pána doktora, tak je to tak, že v podstate môže nastúpiť potomčno portálne kúšľa v vlastnú prešľa, ktoré je časný prešľa stúna a predvistujúci subjekt, ale na to ešte potrebuje, ktoré je ešte zlízka, ktoré musí spáliť prešľa samozprávny kraj a ešte vlastne jediná, k tomu bude pozvať minimálne zvuku, ktoré budú môcť opísané prezervované zámeru. No, toľko vlastne toľko predloženému nejakomu návrhu, ktoré môžu prosiť stanoviska aj zotlivých komisí, ktoré sú odhrali, poprosím ešte pohľadu zotlivých našich pánov, ktoré by sa tomu vyjadili o tom, ktorom sa páčilo ten stanovisk. Takže stanovisko finančná fond, ktorý nám je zaujímavé, ktorý je zaujímavé, ktorý je zaujímavé, chcela by som možno pomôcť akoby diskusiu po finančnej komisii, keďže všetky materiály by mali veľmi dôsledne preštudované, tak čo nám tam ešte akoby uvedlo, nie je tam akoby uvedené, taký sa proste sme týto všimli, že nie sú tam uvedené nejaká suma za švora. To sa nám páčilo ako komisii, že teda mesto hľadá riešenia a predkladá riešenia, možné alternatívy, ktoré by vlastne akoby určí akceptovali alebo neakceptovali. Čiže to bolo fajn. Zdalo sa nám, že všetkomfakčná výpovedná hodnota je to zloha. Z toho dôvodu, že teda tie alternatívy predložené boli. Ak by sme im nedali alternatívy, tak to, čo možno by sme chápali, ako si vypovednú lehotu s priestorou ako na pochopiteľnú. Podľa všetkého, aby vypovedli, aby zmluva, ja neviem, ako je, ale tam asi je to nestačná. Podľa toho, čo sme sa dnes bavili,
A nie je to len preto, ale ešte vysvetlím aj z toho dôvodu, na tých 13 jazdy sme sa bavili, pretože rozvrh hodín sa vždy robí na školský rok, nikdy nie na kalendárny rok, čo by mohlo potom spôsobiť komplikácie, či už rozvrhu ZUŠKE alebo všetkým ostatným inštitúciám alebo organizáciám, ktoré vlastne pôsobia v tejto budove. Takže si myslíme, že by to možno bolo vhodnejšie ako nastaviť na kalendárny rok. Tak toto ako len celú, teda pardon, na školky, pardon, na školky, čiže viac menej tlmočím komunikáciu po financiálnosti. Rozumiem, možno to vysvetlím u skrabu. Dnes má, ak sa to jedná vlastne pre stredské má vadiť, dnes má vlastne zlovo zákona dobu neurčitú s vypovednou dobu 3 mesiace. To znamená, ak sa dá vypoveď, tak sa začína prírodiť od ďalšieho mesiaca, teda celé 3 mesiace. Tam bol taký, že ak si nenajdu, ale nebude prístup na iné vyriešenie, to je sa zbotke, to je prenajom tej čajovne a dielanie tých spoločných priestorov, tak ako uplynie tá, a budeme to riešiť tak, aby aj najneskôr do konca roka tam ešte boli, aby si mohli žiadať adekvátny priestor na riešenie ako také. Tak je to vyšlo. A ak budú súhlasiť do všetkoho, že na zdieľaných priestorov sa môžeme môžu skôr, aby tento priestor boli nie povedané ako teraz ako. Táto téma ešte nie je dohodnutá, teraz by to nebola vysvetlím, ako je to myslené. Samozrejme, nemuseli by sme nejakým spôsobom brať žiaden ohľad, mohla by si povedať, ale tiež to spôsobujeme správne, teda na to, aby sa stihla organizácia pripraviť na to, aby si priestory si dali zlepšilo. Či už u nás, alebo nikde, a také. Každá raz to vysvetlo, ako je to myslené. Dobre, či komisia školstva? Komisia, čo mňa veľmi nerozumie, vyššie nejaké spôsobí možnosti, a si sa poprosila danú pánu Jadisia, takže je vždycky aj skupiny, či to ešte vyražujeme. Dobre, to pánu si navrhoval, že ešte to stanoviska, možno začneme pani Tepka za prázdne školy, materské školy, ja ešte vlastne pani Tepka, čo tam vlastne školnice máš. Ďakujem vám pekne za slovo. Takže od 1.9. tým, že vlastne nám kolega môže prísť na rok, mám za výsku, to je troška 61. Tak sme schopli, alebo že áno, trvalé riešenie a vyradili sme sa rokovaného pracoviska v siete škôl. Oprosti nás práve to, aby sme si chceli spôsobu za univerzácie a uznesenie, aby sme mohli teda osloviť ešte všetko školstva v vývojadnom termíne. A to zadenie urobili ti to, čo sme vyradili. Tak my potrebujeme tu na medzinárodného úradu, ktoré vydajú školské dáne v tom priechodu. Obecne sme sa žiadame o dve miestnosti v najvyššom poschodí pre žiakov na základnej školy a vydajú vedel niečo z bývalej federácie. Na tomto pracovisku bude pôsobiť 5 miest, poskytujú si finančné vzdelanie. A v podstate tento krok je to vlastne prvé postupné desegregácii našich vied výkonša na ulici, na ministerstve. Ďakujem, poviem len formálne pani Tepka. Vydatne som si, že možno ešte bez toho zaujímavé zariadenie, čiže na najvyššom zastupiteľstve v novom termíne. Dokážeme mať dvúka. Čiže 15 dní vysieť, schváliť, nedá sa to spôsobu vypliť. Ja vám teda sa na ministerstve stihnúto, lebo my toto máme problém štatistikami. Čo nestihnáme? Dobre, ja viem, že oni môžu sa vlastne jednu riadnu termíne, my to stihneme tak, že v závere v júli budeme dvúky a pravopadné určite usnesenie, ktoré môžeme posielať. Ja viem, my musíme. Ďakujem. Ja to ešte prednám rade školy, ktorú musíme na tie postupy, a potom ešte naše rezervo, ktoré vlastne robili o vyradení. Dobre, ďakujeme za vysvetlenie, a prečo vlastne potrebuje aj rezervy pro prvenstvo, aby sa postupne zvolovala vlastne na budešie od segregácie vlastne takto. Ďakujem pekne. Pani Tepka, máte ešte školy? Tak dále vlastne o tom, že v priestore komentnou sa teda odvykla 241, dáme taktiež hore praktickom jednu prídu mačeskej školy, 9. prídu. Podľa prvenstvom poriadku máme túto prídu mačeskej školy s valenou počtej detí 13,
počet prijatých detí alebo počet žiadostí na budúci školský rok 2023, 2024 je teda 13 a 11 detí celkovo tam bude prijatých, respektíve je tam 9 žiadostí s tým, že jedno dieťa nám ostáva, ktoré si bude plniť povinné pre primárne vzdelávanie a tie deti budú pokračovať v tom povinného pre primárne vzdelávanie. Takže momentálne nám táto kapacita stačí, avšak vlastne rozprávali sme sa aj my pre tento kriterium schválený do augusta 2024. Takže taktiež je potrebné hľadať ďalšie riešenia vzhľadom k tomu, že tieto deti sú vlastne tiež to mi povedať, tak nemajú vzdelávanie a počuť deti, ako nám aj ukazuje demografická krivka, na to by mi to bude snúvať a tento priestor aj mohla sa pošať. Takže toto bolo aj zdrojom aj komunikácií a zdrojnosti našich našej strany. Samozrejme je to veľmi okrenetná, myslím, že rozpráva, ale ja si myslím, že už je najvyšší čas rozumieť niečo, čo by malo byť takože samozrejme celo. Čo tým myslím? Zakladujem sa špatným riadom založil. Zakladujem sa špatným založil. Predo mnou vo veľkom šarišku myslím, že sa názov zakladujem sa špatným riadom šarišku. Nie celý šaná. Zrst toho šarišku. Treba sa zakladujem sa špatným. Ja som malý úradníček, ktorý tu je, ktorý sa tam prírodí to. Ktorý sa prírodí to tam, čo tu zrejali. A ja som dal slovo. A čo udelám, čo budem zrealizovať. Za svoje 15 rokov sa snažím podať zrealiť vašu základnú školu. Nie základnú školu Zelčan. Základnú školu Zelčan. Podaril som za tých 13 rokov, prebral som počet 76 čiarkov. Škol som uvedel 2090. Dnes má škola 675 čiarkov. Učil pán Jehoj na stranách na škole, čo ho kúpiť, čo sa trvala pani Borgova, ktorá mali maličký úrodok, výpadný to a pani Vyrošová, ktorá mali maličký úrodok, keramiky a ja, takže dnes tu je 29 učiteľov, vzdelaní, vysoko vzdelaní učiteľov, 29 učiteľov, tých učiteľov v tanečnom odbore, dvaja učiteľa po výpadnom odbore a týchto v úrodnom odboru. Chcel som, slúbil som, že aj v malom meste sa tam vyzerala škola, na vysoké úrovni a to sa aj dokázalo. My máme za sebou strašne veľa ocenení, vyventúrne menovali na ten čas. A dnes máme to ako na celoslovenskej súťaži. Už som mi volali, že sú dve, tri hodné pásma. A máme za sebou veľa výťazstiev na celoslovenskej, aj na medzinárodnej súťaži. Ale my sme tu nie o to, aby sme len súťažili. My sme základná škola, máme vychovávať, vzdelávať. Robím všetko preto, aby som tu dotiahol kolektív, ktorý tu dotrvá aj po mne. Dnes je v kolektíve väčšina mládeže. Ja už volám mládeže, už sú to 30 ľudí. A pevne viem, že tu bude fungovať po mne obchode. Sa snažím vybudovať kolektív, ktorý tu dotrvá aj na to. Ukazujem sa, že do veľkého šališa prichádzajú mladé rodiny s mladými deťmi. A ja to pocitujem, že vždy viacej a viacej žiakov. Áno, v Lani už som aj v tom mysle, takže sme mali v júni, už sme mali 67 prihlášok. To sa nikdy nám nestávalo, aby sme mali koncom školského roka toľkých záujemcov. Vždy to bolo, že v septembri tom druhom kole sa nám našli žiaci. My už nemusíme robiť návod, my už vyberáme žiakov. Ale už tu vyberať nemôžeme, lebo nevieme prísluhy, či im dám triedu a či môžeme dobrať ďalšieho kolegu. Došlo k tomu, že pán Gálon sa rozhodol, že zvážil, že asi bude rozumnejšie byť súčasťou základnej školy, štátnej základnej školy, ako to robí všetko na svojom triku, na svojej záhrade, svojej obývačke. Že je to predsa rozumnejšie. Tým pádom pristúpilo veľmi veľa žiakov. Pristúpilo k nám a samozrejme aj my máme kde, aj my máme kde starať. Nie, že nechce. Jednoducho nenakúsim ja hovorí pán, nenakúsim. Ja nechcem tu nikomu brať, že to.
nikomu. Ale vždy som predvídal, že jednou dňa to máte, že sa budeme baviť o tom najokrátnejšom priestore, ktorý je na prvom pokoji. Ten najokrátnejší priestor mohol slúžiť už vám mestu Veľký Šaniš ako konkrétna miestnosť. Roky na môžete. Nemáte 10 ľudí, je koncert. Chodíte, urobili sme koncert, kde máte Smiňanský, robili tam kultúra. Zúčan, robili tam kultúra. Záhradu, robili tam kultúra. To sme neurobili, kde máte, lebo nemáme kde urobiť, kde máte. Viete, my nemáme kde sa stretnúť s 100 ľudí. Koncertiky robíme v našej tzv. Koncertnej miestnosti, ktorá slúži na to aj tanečné miesto. My nemáme tanečné miesto, direkt tanečné miesto. To je naša koncertná miestnosť, ktorú som ja svojimi rukami vybudoval pre mesto Veľký Šaniš a tam sa stretajú klaviristi, tam sa stretajú všetci naši hudobníci a tam sa stretajú pán Gamblun, aj pani Koraj a pozrieť žiadku, že nie cestovku, že tu sa nič nikoho. Nemôžem pravdiť, lebo dneska je 135, zato je 130, ale je tu veľmi veľa. Áno, značí ono celkovo zakladnúka je 200 žiakov, 195 žiakov, to nie je skandal, to je veľmi veľa toho. A vidím, že sa to chce ďalej rozširovať. Chceme, keďže máme tu folklórny súbor, detský folklórny súbor Kanaš, tak chceme sa rozšíriť aj ďalšie ľudové umelecký zbor, chceme prosná, tkanstvo, chceme keramiku, chceme je to veľa projekt a jednoducho všetko patrí k tomu a máme záujem tomu nikto nikto chce robiť, aj my máme teda. Chceme rozšíriť hospodársky odbor, kultúrne odbory, chceme rozšíriť opäť konečné odbory, je literárno-dramatický odbor, nemám to dielo odbory. Chceme mať muzeálny zbor, chceme zvuky, ja som tu mohol na to mať budeme štúdy osoby, vám tu slúžilo veľkému Šarišu a to by ste mali peniaze. Kde to je tu vyhodnúť? Viete, chodím nahrávať veľké nahrávky do Košic, do Bratislavy, do niekoľko len nie, a tu by mohlo to slúžiť, kde sa nemáme taký prejúce. Takže to si pamätám, že to niečo mlyn nás bude a tam bude všetko, o čom by sme vedeli hovoriť, pouvažovať, čo by nás všetko mohlo byť. Áno, mám som dunku, viete, oni tako aj mám vždy dunku, že to by mohla byť náleznosť. Že máme taká umeleckú školu, ktorá má väčšinou pokrytie činnosť a dobre by mali byť konzervatóriu. Áno, viete, že sme o tom hovorili. Že mám tu odnož konzervatúria, buď Košického štátneho konzervatúria, hovorím s pánom, že ak ňom všetký nebude už veľmi zbúražený, tam náraz je jeho nástupný, a ktorého tiež sme hovorili v tých predstavách. Máme učiteľov, ktorí môžu učiť ako konzervatúrii, ktorí majú vzdelané miesto po školské. A hovorím, že by mohla byť Pomorská konzervatória. Aj o tom sme hovorili. Len ja dnes, ktorý som takovýto, pretože ja nechcem nikomu ublížiť, lebo ja nepatrím medzi tých ľudí, ktorí by tu niekomu chceli ublížiť, ktorí by tu niekomu chceli hrať nejakú trancu priestor, prepáčte, ale všetko treba trancať a raz sa mám tomu pozrieť. Ja nikomu nechcem teda vymaňať, prepáčte. Ja som tomu prišiel slúžiť v základnom mestskej škole Veľký Šaniš. Slúžiť, nie niekoho chceli vymaňať. A chcel by som ešte veľmi dlho poslúžiť, lebo nemyslím si, že som všetko urobil, čo som chcel. Je mi ľúto, že nám nevyšiel aj ten koncert 4. júla, ktorý mal byť na Českom hrade a mali sme ukázať nádheru, viete, ktorú som chcel byť prenotorky urobiť. Ja, ale aj to nám nevyšlo. Nie všetko vychádza. Ale všetko ešte som mal plný cíl, že by vás mohla veľmi tešku veľmi veľa pre mestu Veľký Šaniš urobiť. Nie pre seba, ja nie som súkromník. Ja som váš štátny zamestnanec, ja si to veľmi zvlášim, ja to poberám z dvúk u aspirátorov a za to chcem tu niečo odkázať. Všetko, čo by som povedal, som byla to mohol by robiť veľa, ale nechcem to zaspäť. Nechcem. Ja som vždy pocitil vašu podporu mesta Veľkých Šaní a pevne verím, že aj tento krátku podporu základnou mesta škola Veľkých Šaní. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, vážené poslanky, vážené poslanky, ľudové správe, poslanecká komisii, o ktorom rozprávam tomu, ktorom chce sa niekto z vás prihlásiť. Pán poslanec, nech sa páči. Ja vám stále opakujem, že jednu veľkú stranu musím nie. Mesto zároveň navrhuje, v prípade záujmu zo strany úzmetom iné priektoré trvalo užívanie to priestor čajovne respektíve môže byť dôjde z už spolužívať na nej priektor. To je pre mňa alfa. Aby sme boli úplne krátne nemyslí slovo respektíve a môže kľudne a, čo je kumulované, neznamená, že jedno to druhé, aby sme boli za
ale poslaní to. Ne, ale ona souhlasí s tím, že bude sdílen. To třeba je. Pani Haberba nie je jediná, ktorá funguje, máme radu rodičov a preto sme to nedoriešili, lebo je, nemali sme možnosť komunikovať ešte ani s pánom Viercinom. Neviem, či je možné zdieľať tento priestor, aby bol aj Duška pomohla boli využívať aj Babi. Čiže toto je ešte vec, ktorý sa treba zaujímať. Ale toto je spolu prezidentom aj doriešili sme a taká bola aj pomoca na to, že sa vyjadri. Oni sa tam nevyjadri. Áno, ale tam je mnoho toho pochopené, že bude aj čajovňa, aj zvierať tento priestor. Teraz vám finančná hlavku do školy, ktorú predebatujeme a určite nám to bude. Keď môžem ja povedať, ja som bola pani vlastne aj inžinierkou v piatok primátorách malo priviažovej diskusie, ja som bola tiež účastná. A táto alternatíva uznila, ale my sme aj práve také, hej, čiže tam primátor prosil. Ale my sme sa povedali, že si to prepáčte, aj to pozitme, hej. A vlastne aj pán primátor prosil vás, aby ste ako do času konania za ja som povedali nejaké vyjadrenie, neviem, či ho dostal, to neboli ho, tak som zo mňa odsrcovania nebolím zúskou, ale táto alternatíva odmienila a odmienila nielen na tom prostredí, že nebola nová informácia, tak ako tam si na to povedal. Naše strane pomoca platí, to bolo povedané, nie je samozrejme definovaná nežbúka. Potom tomu my sedeli spolu na 16, čakali sme odpoveď, že to mi na tom nejakým spôsobom stavuje, tak skúsim to nejak naplniť. Či sa to podarí, ja tiež neviem si to povedať, lebo nepoznáme reálne ani vaše, ani naše podmienky. Ale prioritu bude mať súbe, ktorý to užíva, čiže základná umelecká škola. To treba vnímať. Ja neviem, ja som s pánom riaditeľom na tú tému aj rozprával, povedal, že je ochotný. A ja som to dal za pod svoje krídla tú tému doriešiť, aby tu bol som nejakým spôsobom garant, akokoľvek to nazvem. Ja si myslím, že najbližšia zvýtovstvo je na ten o mesiac, posledný štvrtok v júni. Čiže do vtedy nás čaká tú cenu rozlúsnuť, aby vedeli si podať ďalšie kroky, že čo si. Máme pre sebou leto, aby sme vedeli si nastaviť či sťahovanie, či čokoľvek, aby vedeli na čo. Ja som bola nejak navrhnutá ako poslankyňa Bady. Nikdy som nebola pozvaná na nejaké vaše zastupnutia alebo niečo také. Ale bola som prítomná minimálne 2 mesiace dozadu s pani Haberovou, pánom primátorom, pánom Evansom. Naozaj pani Haberovej bolo všetko vysvetlené, všetko ponúknuté, tie ceny. O čo ho to odvíjať? Je to minimálna cena, aká je zvyšná. To je minimálna cena, aby ste boli cena stanovená z nás. Nie je to cena, ale keď si ju sme pospýtali, to za to platíme asi. Ideme platiť za cenu. Ale vám chcela to povedať, že to bola stanovená minimálna cena. Ona nebola zvyšná. Ale ona nebola zvyšná. Ani to sa nám to pozmieňa. Ani to sa pozrieme, bol zvyšný. Ale akceptovali sa tu zaplatiť. Ale chcem vám to len vysvetliť, že vtedy na tom stretnutí bolo jasne vysvetlené všetko, z čoho to vyplýva a aké sú možnosti. Ale máme zaujímavé 2 mesiace, alebo 2 mesiace. Zmenilo zrazu názor a ten priestor zrazu potrebuje. Ale mesto nezmenilo názor, mesto je už vtedy povedala. Áno, že sa môže stať, že sa môže stať. A sa môže stať, ale vtedy jej ponúkalo, či keby sa stalo, či nechce zdieľať, nie. Lebo sa to nevie predstaviť, ja nemám ani sám riaditeľom, že by bola nejaká debata alebo nejak koľko hodín on